Klub komunálnej politiky. Príjemný podvečer pri počúvaní relácie Klub komunálnej politiky. Z Banskobystrického štúdia Rádia Regina vás od mikrofónu pozdravuje Radoslav Zemančík. Začala sa 5. z 25 diskusí o okresných mestách, problémoch v nich, ale i víziách ich popredných predstaviteľov. Komunálne voľby 2014. V dnešnej diskusii sa s hostiami porozprávam o problémoch okresného mesta na severe Slovenska. Počtom obyvateľov je 10. najväčším mestom na Slovensku. Vďaka svojej polohe sa mu dostal prívlastok vstupná brána do Vysokých Tatier. Najväčšími zamestnávateľmi v regióne sú spoločnosti Whirlpool, Tatramat či Tatravagonka. Aktuálna miera nezamestnanosti je vyššie 11,5%. Mesto má medzinárodné letisko, dôležitý železničný uzol a popri ňom prechádza aj diaľnica, ktorá môže byť lákadlom pre investorov. Problémom je ale jeho zastavanosť. Obyvateľov trápia developeri, ktorí postupne stavajú na každom možnom voľnom mieste. Mesto sa môže pochváliť rodákmi ako Peter Hámor, Daniela Hantuchová, Julius Šupler či súčasný prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska. V dnešnom klube komunálnej politiky budeme rozoberať mesto Poprad. Pozvanie do diskusie prijali takmer všetci kandidáti na post primátora tohto mesta. V abecednom poradí v štúdiu sedí pán František Bednár, kandidát 7 statočných, Regionálna strana Slovenska, Slovenská ľudová strana Právo a spravodlivosť. Dobrý deň. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie a pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Regina. Pán Pavol Gašper, nezávislý kandidát. Dobrý a príjemný podvečer. Pán Ján Pahút, nezávislý kandidát. Dobrý podvečer, pozdravím všetkých poslucháčov Rádia Regina. A taktiež pán Jozef Švagerko, kandidujúci s podporou koalície SDK-UDS, KDH, SAS, Oľano a SNS. Príjemný podvečer, takisto pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Regina. Z účasti v dnešnej besede sa ospravedlnil súčasný primátor mesta Anton Danko, kandidujúci ako nezávislý. Páni, tak teda vitajte v štúdiu. Pripomínam, že každý z kandidátov má na všetky svoje odpovede spolu 8 minút, ktoré vám odpočítava naša časomiera. No a na záver relácie má každý z vás ešte 20 sekúnd na odpoveď mojej otázky, ktorá znie: ako si predstavujete mesto o 4 roky? Upozorňujem, že keďže do diskusie neprišiel jeden z 5 kandidátov, reláciu skrátime o čas určený pre tohto kandidáta. Komunálne voľby 2014. A začíname prvou otázkou. Tak teda, čo považujete za najväčší problém mesta? Nech sa páči, pána František Bednár. Ďakujem. Keďže vieme, že všetko sa dnes točí okolo peňazí, za najväčší problém považujem stratu zdrojov príjmu, o ktoré mesto prišlo likvidáciou mestských podnikov, ako napríklad bývalé technické služby, dnes v rukách zahraničnej spoločnosti Brandner. Ďalej obmedzenie vplyvu mesta len na spolúčasť, konkrétne tepelné hospodárstvo bývalého okresného podniku bytového hospodárstva, kde je 25% podiel. A v roku 2004 vznikol Aquapark, kde má mesto len 15%. Tu by som poukázal na to, že minerálne vody a vodné zdroje podľa článku 4 Ústavy Slovenskej republiky sú vlastníctvom Slovenskej republiky, čiže zdrojom príjmu tohto akvaparku je vlastníctvo Slovenskej republiky, čo je dosť na zamyslenie. Stratu príjmov mesto kompenzovalo výpredajom majetku, čo vidím ako veľký problém. Táto koncepcia bola nastavená ešte pred rokom 1998 a prakticky sa v nej pokračuje už 3. volebné obdobie. Len na ilustráciu bol vypredaný majetok takmer za 1 miliardu. A čo by ste robili vy teda inak na mieste, keby ste boli... Ešte by som povedal jedno, čiže strata zdrojov týchto príjmov bola kompenzovaná zvýšením daní za primátora Danka až o 150%. Čo je logické, pretože si to jednoducho vykryli. A navyše je tu aj podozrenie, že vlastne tento majetok vytvára aj korupčné prostredie, čoho dôkazom je škandalózny výpredaj, teda verejná súťaž areálu Dukelských kasární v hodnote niekoľko miliónov eur, ku ktorej nedošlo len z toho dôvodu, že investigatívny novinár agentúry SITA zistil, že tento majetok ešte nie je vysporiadaný a na účte, teda vo vlastníctve mesta Poprad. Skončilo to tak, že novinár prišiel o prácu a primátor okamžite oznámil, že verejná súťaž sa ruší, hoci podľa zákona o tom môžu rozhodovať len poslanci. Čiže tu vidím zneužívanie právomoci a podnikol som aj kroky, že som podal trestné oznámenie, konkrétne 21. krajskému riaditeľstvu policajného zboru v Prešove. Keďže sa prešetruje na podnet prokuratúry aj iná vec, a to je preverovanie majetku primátora len v Anglicku v rokoch 2007-2009 v hodnote 20 až 25 miliónov eur, čo vidím tiež ako problém. Čiže hlavný problém je v tom výkon funkcie primátora.
Ja si myslím, že v žiadnom demokratickom štáte by primátor podozrivý z týchto vecí ani nekandidoval. Takto upozornil znie to pán Danko na to, aby sa bránil, takže skúsme sa nejak odčleniť do tohto. Skôr povedzte vy, ako by ste vy veci riešili. Ako som povedal, posilnením vplyvu v mestských spoločnostiach. Čiže my sme sa pripravili o zdroj príjmu. Môžeme mať sebe lepšie projekty, pokiaľ nebudeme mať na to financie, keďže štát obmedzuje financovanie samospráv, my si musíme vytvárať vlastné zdroje a na to priestor je. Takže asi toľko by som chcel povedať. Ďakujem pekne. Nech sa páči pán Pavol Gašper. Z môjho pohľadu jedným z najväčších problémov, alebo pravdepodobne najväčší problém je, že obyvatelia strátili alebo veľmi silno strácajú pocit spolupatričnosti s mestom, lebo došlo vplyvom všetkých tých vzťahov, o ktorých určite budú hovoriť moji spolukandidáti, došlo k tomu, že ľudia úplne vnímajú primátora, mestské zastupiteľstvo a mestský úrad ako niečo cudzie. Nie je tam vôbec vytvorený pocit domova, pocit prijatia a pocit vlastníctva mesta. Toto vnímam ja ako najväčší problém. A zrejme sa budete chcieť spýtať, ako by som to zmeniť, áno. Ako by som to riešil. Určite prístupom. A toto vidím, že je veľmi potrebné, lebo keď získame ľudí a získame ich záujem o mesto, ale to sa dá ich presvedčiť len každodennou poctivou prácou, poctivým, zodpovedným, legálnym a transparentným prístupom, tak verím, že veci sa veľmi rýchlo dokážu otočiť. Veľa ľudí v meste, ja som za posledný čas navštívil niekoľko tisíc domácností a približne 1% ľudí je v zúfalom stave. Starí ľudia, invalidi, ktorí sú v ťažkom zdravotnom položení, 4. štádium rakoviny a podobne. A títo ľudia nevedia, kam sa majú obrátiť. A v tomto si myslím, že mesto by malo v prvom rade hrať hlavnú úlohu. Ďakujem pekne. Tá istá otázka pre pána Jána Pahúta. V prvom rade, než odpoviem na vašu otázku, by som sa chcel poďakovať všetkým občanom mesta Poprad, ktorí mi podpísali petíciu a umožnili mi kandidovať za primátora Popradu. V čom vidím najväčší problém mesta ja a aké by som navrhoval riešenia? V Poprade je veľa problémov. Jeden ako veľmi ťažko je definovať, ale jeden z najväčších problémov mesta je, že mesto neovláda primátor a vedenie mesta, ale developeri. Keď si zoberieme budova pri klube, tá vôbec ako nesedí. Architektúra v Poprade, tá je na mizivej úrovni. Hej. Keď si zoberieme zase výstavba zimného štadióna, dostalo sa povolenie bez infraštruktúry, bez všetkého. Hej. Čiže z môjho pohľadu mesto ovládajú developeri a nie vedenie mesta. Ďalší problém, ktorý je asi zase pre všetkých prístup k nákupným centram na sídlisku Západ. Znova nevyriešené problémy pre ľudí. Hej, ľudia chodia po hlavnej ceste 18. A potom, čo sú ešte, je územný plán mesta, hej, ktorý mení sa pomaly na každom mestskom zastupiteľstve. Ďalším problémom je rozpočet mesta. Taktiež ho meníme na každom zastupiteľstve a pri tom, že sa takto mení, je ťažko hovoriť o transparentnom financovaní. Ako by ste vy urobili transparentné financovanie? Ako si ho predstavujete? Transparentné financovanie by malo byť tak, že ten rozpočet, ktorý pripraví vedenie, môžeme meniť v nejakých drobných položkách, ale nie, aby sme prehádzovali 100 000 eur počas každého zastupiteľstva. Hej? Čiže bude chyba v ľuďoch, ktorí to robia, že to sú nekompetentní, alebo potom je to záujem vedenia mesta, aby vlastne ten rozpočet bol robený tak, ako je. No a keď zoberieme ďalší problém, sú cintoríny v Poprade. Hej? To už keď zoberieme ako Spišská Sobota, Matejovce, Straže, ale cintorín vo veľkej je v katastrofálnom stave. To je doslovne hanba mesta, keď to mám tak povedať
hoci som Veličan, hej, ale naozaj sa musím za ten cintorín hanbiť. A čo je ešte veľkým problémom sú polifunkčné budovy, ktoré sú poloprázdne. Nastavali sme budov mesto... K tomu sa ešte dostaneme, ušetrím vám čas, takže ďakujem pekne. Ešte keď môžem akože jaké riešenie, schváliť územný plán mesta a zón a otvárať ho maximálne raz do roka. Mestský rozpočet pripravený tak, aby sme ho nemuseli každé zastupiteľstvo meniť. Hej? A aby poslanci mestského zastupiteľstva neboli v podnikoch, ktoré ovláda mesto alebo na ktorý má vplyv, lebo tým sú zaviazaní primátorovi, hej? A myslím si, že potom nehlasujú podľa svojho vedomia a svedomia, tak ako slúbili. Ďakujem pekne. Chcem vás len upozorniť na váš čas. Máte 4,5 minúty ešte zo svojho času. Tá istá téma, teda čo považujete za najväčší problém mesta, odpovedá pán Jozef Švagerko. Tak ešte raz dobrý podvečer. Ďakujem za slovo. Ja si myslím, že najväčším problémom mesta, že sa mu znižuje počet obyvateľov. Čo z toho vyplýva? Keď sme mali v roku 2004 55 680 obyvateľov, v roku 2014 máme 51 436. Za 3 roky nám klesla populácia o 2997 obyvateľov a už nám chýba len 1437 ľudí od toho, aby sme sa dostali pod hranicu miest s 50 000 obyvateľmi. Samozrejme, všetko je o peniazoch a vtedy budú plynúť zo štátneho rozpočtu do mesta nižšie podielové dane. A potom môžeme tu rozprávať o rôznych problémoch, ale nebudeme ich môcť riešiť, lebo nebudeme mať na to peniaze. Samozrejme, príčiny tohto stavu znižovania je podľa mňa, že mesto Poprad nemá dlhodobú víziu. Že mesto Poprad má zastaralý územný plán, nemá ho digitalizovaný. Mesto Poprad má nedokončené projekty, nemá postavené byty pre mladých, nemal pripravenú individuálnu bytovú výstavu v minulosti. A toto je chyba, lebo mladí ľudia strednej vrstvy si nemali kde stavať domy, odchádzali do okolitých dedín a tým sa znižuje počet obyvateľov. Samozrejme je na to riešenie. Je to kvalitná príprava programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. To znamená, je to jeden z najdôležitejších programov, ktoré mesto musí prekopať, ktorý končí teraz svoju platnosť 2015 a toto je treba kvalitne pripraviť. A samozrejme digitalizovať územný plán mesta, že by sme vedeli, že jedna čiarka, že to je 10 metrov pomaly čo teraz a stáva sa úplne neprehľadným. A ešte ďalšia vec, chcem, aby sme zapojili do nášho rozvoja mesta odborníkov a komisí. Zatiaľ toľko, ďakujem. Ďakujem pekne. Pokračujeme ďalšou aktuálnou témou. Dôsledkom diania na Ukrajine je aj prijatie akčného plánu pripravenosti NATO, ktorý má slúžiť na účinnú a rýchlu ochranu jeho členských štátov pred hrozbami. Slovensko sa na akčnom pláne plánuje podieľať s riadením logistického centra NATO v Poprade, ktorý by mal slúžiť napríklad na prepravu munície. 5. septembra to ohlásil prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska počas príhovoru na samite NATO v Newporte. Páni, nech sa páči vaša reakcia na spomínanú tému. Ďakujem. Môžem povedať otvorene, že sme jedinou koalíciou alebo stranou, ktorá má v bode číslo 1 programu urobiť všetko preto, aby muničný sklad v Poprade nebol. Muničný sklad bol zriadený ešte za prvej republiky v čase, keď tam neexistovalo sídlisko, ktoré je najväčšie v Poprade. Čiže už to je bezpečnostná hrozba samo o sebe. Prípad zo Zlína, nedávny výbuch. Hej. Čiže obytná zóna sa nachádza 2 km od Muničaku a toto riešenie je nešťastné. Čiže nebudeme hovoriť ako pán primátor, že nesúhlasíme, ale aktívne sa proti tomu aj postavíme, pretože muničný sklad do Tatier jednoducho nepatrí. Není v Alpách, není v Rakúsku, není vo Švajčiarsku. To je toľko všetko. Ďakujem pekne, to bol pán František Bednár. Nech sa páči, pokračuje pán Pavol Gašper. Pre mňa bolo najprekvapujúcejšie zistenie to, že pán prezident ohlásil vytvorenie základne NATO bez toho, aby o tom, aspoň podľa mojich vedomostí, ktokoľvek v Poprade alebo v okolí vedel. A ono to zvykne byť medzi slušnými ľuďmi tak, že ak sa niečo deje v nejakej rodine, tak v prvom rade sa komunikuje s tou rodinou a potom sa komunikuje s médiami a s ďalšími ľuďmi. Pán prezident a vláda Slovenskej republiky si nepovažovali za potrebné komunikovať s vlastnými ľuďmi, ale riešili to odkazom cez médiá a cez zahraničné stretnutie. Toto je podľa mňa jedna z najsmutnejších vecí.
No a čo sa týka samotnej základne, bol by som rád, ak by na Slovensku sme vôbec nemuseli mať žiadne základne, ak by sme tu mali pokojné bývanie, ale ak už raz musí byť základňa, tak myslím, že by sa mala urobiť širšia diskusia o tom a hľadať, tak ako pán Bednár povedal, hľadať vhodnejšie miesto. Ďakujem pekne. Pán Ján Pahút. Tak muničný sklad, o ktorom hovoríme, je už v Poprade viac ako 50 rokov. Ak tu hovoríme o nejakom ohrození, že niekto nás napadne alebo niečo také, tak si treba uvedomiť, že či budeme mať muničak v Poprade alebo nie, tak Poprad strategickým cieľom už je v súčasnosti. Máme letisko, to je najstrategickejší cieľ, máme železnicu, druhý a máme prístup k diaľnici, tretí. Čiže či my muničak budeme mať alebo nie, v ohrození, keď to tak mám povedať, z toho pohľadu sme tým, že máme tieto tri strategické ciele a nie, že či máme muničný sklad alebo nie. Ak niekto hovoril, že príde o prácu 20 alebo 30 ľudí a že 20 km od Popradu, tak nie je to pravda, ale prišlo by približne 200 alebo 300 ľudí a je to taký istý zamestnávateľ ako každý iný v Poprade. Ďakujem. Ďakujem. Kolo nám uzatvára pán Jozef Švagerko. Ďakujem za slovo. Viete, vyjadrovať sa teraz k tej základni, čo boli aj tie slova pána prezidenta potom svojho, keď sa dobre pamätám, dementované, je mi ťažko. Sú do okolností som slúžil základnú vojenskú službu pri tom istom útvare, síce som bol v Olomouci. Tie muničné sklady sú tu. Na jednej strane hovoríme, že nepustíme tu vojska NATO, alebo nejak takto sa vyjadrujeme, a pritom naša armáda je v aliancii NATO. Takže myslím si, že budú rozhodovať iní o tom, ale tak ako povedal kolega Gašpers, myslím si, že v slušnej rodine by sa malo to prediskutovať a potom ísť na verejnosť. Tak je len toľko k tomu. Ďakujem pekne, povieme si čas. Pán František Bednár má ešte 4 minúty a 57 sekúnd, pán Pavol Gašper 5 minút a 7 sekúnd, pán Ján Pahút 3 minúty 27 a Jozef Švagerko 5 minút a 33 sekúnd. Projekt Nový Poprad nakoniec nevyšiel. Na sídlisku malo byť vybudovaných vyše 260 bytov v 6 etapách, pričom územné rozhodnutie na celý obytný súbor bolo vydané ešte vo februári 2010. Predpokladané náklady na výstavbu boli stanovené na 30 miliónov eur. V lete ale došlo k zásadnej zmene. Mesto totiž po vzájomnej dohode zrušilo všetky zmluvné vzťahy so spoločnosťou Tenzona Invest SRO, ktorá mala výstavbu sídliska realizovať. Kolo k tejto téme opäť otvára ako prvý pán František Bednár, nech sa páči. Kauza Nový Poprad. Už tu bolo povedané, že developeri ovplyvňujú primátora a poslancov mestského zastupiteľstva. Toto je typická ukážka. Bol to hlavný volebný ťahák primátora v roku 2010. Boli tu billboardy Nový Poprad, 265 bytov. My máme v našom volebnom programe dostupnosť bývania pre občanov Popradu, keďže bývanie je tu jednoducho nedostupné. Je tu 800 žiadostí na sociálne byty. Mali sme tu dve kasárne pri Spojároch a teraz ste súčasne, ktoré chceli predať. Len tam by sa dalo zrobiť minimálne 500 bytov. Čiže jednoznačne to vidím tak, že treba vytvoriť dostupnosť bývania a nestávať megalomanské projekty, ktoré sa nikdy neuskutočnia. Čiže touto cestou jednoznačne nepôjdeme. To je všetko. Ďakujem pekne. Pokračuje pán Pavol Gašper. Ďakujem za slovo. Čo sa týka Nového Popradu, tak ten je dnes minulosťou a myslím si, že to otvára priestor na zamyslenie, pretože, ako už povedal pán Švagerko, tak veľa ľudí sa z Popradu odsťahovalo. Tí, ktorí si chceli postaviť domy, tí si ich postavili a zrejme tak skoro druhý stavať nebudú. V každom prípade je známa štúdia ešte z čias komunizmu, kedy architekti prepočítali, že na rozlohe Petržalky mohlo bývať toľko isto ľudí, koľko teraz, akurát to by bolo v rodinných domoch alebo v radovej zástavbe. Takže ak ľudia uprednostňujú takéto bývanie, tak by sa im to malo umožniť, ak je na to priestor. Nemusia to robiť developeri, alebo môžu, ale v každom prípade takýmto spôsobom, takýmto prístupom sme si sami vyhnali veľa ľudí z mesta. Myslím, že by sa to malo prehodnotiť. Čo by ste teda robili inak? Určite by som prehodnotil územný plán a tak ako som pri svojom prvom vstupe avizoval, že by som vytvoril
širokú celospoločenskú diskusiu v podstate o každej oblasti života v meste a ľudia by sami povedali, či chcú alebo nechcú a ja som presvedčený, že by chceli bývať v rodinných domoch a podľa toho by sa pripravil plán a zase pán Pahut už povedal, že by to mal byť plán, ktorý je dlhodobo stabilizovaný, ale to môže byť len po širokom konsenze, po širokej dohode celomestskej. No a boli by sme všetci tam šťastní. Ako si ale predstavujete zapájanie do toho teda verejnosti, do tých diskusí? Ako? Nejaké verejné zhromaždenia, komunikácia cez internet? Predsa len čím viac ľudí, tým viac názorov to môže byť a môže sa tá diskusia nejak stratiť, dostratená, alebo teda čím sa to rozmienia na drobné a nedosiahne to možno ten cieľ, ten efekt, ktorý by ste chceli? Neviem, či to je predmetom tejto témy, ale viem, ako by som to robil a viem, že by to bolo veľmi účinné. Povedzte, ak teda môžete. Jednou vetou. Áno, jednou vetou. Snažil by som sa zapojiť skupiny obyvateľov a podnecoval by som ich k tomu, aby oni same sa organizovali a aby v praxi videli, že ich hlas bol vypočutý. Ďakujem pekne. Chcem vás len upozorniť, že keď ja hovorím napriek tomu, že vstúpim do vášho monológu, tak vaša časomiera sa zastaví. Takže nemusíte sa obávať, že by ste o svoj čas prišli. Pán Jan Pahut, nech sa páči. Tak Nový Poprad bol, tak ako bolo povedané, predvolebná kampaň pána primátora roku 2010, to nevyšlo. A keď zoberieme, že naozaj ten demografický vývoj v Poprade je taký, aký je, počet obyvateľov klesá a ho treba riešiť, tak teraz, čo máme, alebo v Poprade vznikol problém Dukelskej kasárne, dajú sa postaviť byty tam, ktoré by mohli byť nájomné pre mladé rodiny, kde by nemuselo byť finančne náročné bývanie. Centrum mesta je poloprázdne, máme problém s centrom, takisto začať riešiť bývanie v centre Popradu. Ja tak. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči pán Jozef Švagerko. Tak Nový Poprad, to je jeden z nesplnených sľubov pána primátora. Ja ako terajší poslanec mesta viem o tom a už som cítil nejaký problém, keď sme mali schvaľovať, že ideme kupovať byty, ktoré ešte neboli postavené. To bol taký zvláštny postoj. Samozrejme, nevyšlo to developerovi, ale na druhej strane sa teším. Máme voľné územie, ktoré môže samostatne mesto tam riešiť postavenie tak ako nájomných bytov, štartovacích bytov. A postupne, už to bolo riešené aj na internete, ľudia majú záujem rozvíjať bývanie v tejto zóne. A v ankete vyšlo v podstate, že mali by tam byť postavené bytovky, že by sa nestalo to, čo napríklad v mestskej časti Veľká, že postavia veľkú bytovku vedľa rodinných domov a si pozerajú doslova do záhrady. A postupne by sa to malo znižovať až po Spisku Teplicu, kde by už potom boli rodinné domy. A myslím si, že toto je cesta, kedy by sme mali zastaviť odchádzania ľudí z Popradu. Z čoho by to bolo financované? Tá výstavba? Viete, Poprad veľmi málo využíva eurofondy. Ja nevrajím, že teraz Fond rozvoja bývania. Všetko možné, si myslím, že chváliť sa tým, že si nepožičiame peniaze a neriešime tieto veci, je scestné. Takže všetky vašim formy, riešením sú... povedal, áno, ďakujem veľmi pekne. A prejdeme k ďalšej téme. Obyvateľov mesta, podľa teda mojich zistení, trápia priemyselné zóny, tie bezprostredne susedia s obytnými štvrťami. Aktuálne spisujú v meste petíciu obyvateľia mestskej časti Veľká, keďže mesto má na stole plán na rozšírenie zlievarne hliníka. Tá má už teraz plot za záhradami obyvateľov, zlievareň vyrába 24 hodín denne, ľudia sa sťažujú na hluk a znečistenie. Ich boj trvá už niekoľko rokov. Ako by ste chceli a mohli byť napomocní v tejto veci? Nech sa páči, pán František Bednár. Osobne som sa zúčastnil stretnutia občianskeho združenia za Poprad za čisté ovzdušie. Takže túto problematiku už poznám. No je nešťastné rozhodnutie proste umiestniť túto firmu v tesnej blízkosti obytnej zóny. Ona pôvodne bola niekde inde. Hej. Čiže jednoznačne prehodnotiť územný plán a hľadať možnosti a kompromis a hlavne financie a zdroje, proste akým spôsobom jednoducho tú prevádzku presťahovať. Lebo je to konflikt ekonomických záujmov a ochranu životného prostredia. To je celoslovenský problém. Hej. Čiže v prvom rade financie a potom riešenie. Aké riešenie? Presťahovať to tam, kde jednoducho by to bolo mimo obytnej zóny. Ale máme tu areál Východ, bývalá firma Kolpán Italian, čo je dosť ďaleko od... Jednak hluk tam nebude obťažovať tých ľudí a myslím si, že aj tá ochrana životného prostredia sa dá dostať do štandardov Európskej únie. V prvom rade zistiť, ako je to v Rakúsku, v Nemecku a keďže to je nemecká firma, tak proste poukázať na to, aká je legislatíva tam.
Čiže ak sme členom Európskej únie, tak majú platiť aj štandardy Európskej únie pre nás. Toľko k tomu. Ďakujem pekne. Chcem vás len poprosiť, hovorte viacej na mikrofón, aby vás bolo dobre rozumieť. Pokračuje v téme pán Pavol Gašper. Dnes plakať nad týmto problémom je pravdepodobne neskoro. Treba rokovať a treba konať. Ja, čo vidím ako najvhodnejšie, je zainteresovať do toho všetky strany, ktorých sa to týka. Hovorím ešte raz všetky, to znamená aj obyvateľov tých častí mesta, kam by, ak by sa firma sťahovala, kam by sa mala presťahovať. A myslím si, že takéto problémy do budúcna budú už len pribúdať a intenzita sa bude stupňovať. Takže špeciálne tento problém by som sa snažil vyriešiť veľmi citlivo a snažil by som sa z neho urobiť precedens preto, aby sme vedeli, ako ďalej v budúcnosti podobné problémy riešiť. Ďakujem pekne, pán Jan Pahút. Najväčší problém nastal, keď vedenie mesta alebo okresu umiestnilo túto fabriku do obytnej zóny. Z môjho pohľadu súčasný stav je potrebné zakonzervovať, lebo nikto fabriku zo dňa na deň nezruší. Nepovolí ďalšie rozširovanie tejto fabriky. V Poprade na časti východ, tzv. Golemberg, je miesta dosť. Tam si môžu postaviť, ale za svoje peniaze. Ja nevidím, prečo by mesto malo financovať to, lebo keď sa konatelia chvália, že čo všetko sponzorujú, takže si to môžu postaviť za svoje peniaze. Ale čo je ešte veľký problém aj v súčasnosti, a aby ani na tom potom presťahovaní nebol problém, je meranie kvality ovzdušia. Lebo od roku 2007 nikto nemerá kvalitu ovzdušia týchto obyvateľov. Čiže v tom je celý problém. Ďakujem. Pán Jozef Švagerko. Takže riešime tu chyby minulosti. To znamená, že niekde sa stále chýba, to je pravda. Myslím si, že keby bol dobrý urbanistický plán rozvoja mesta, by sa taká chyba v predchádzajúcich rokoch nestala. Viem o tom probléme a myslím si, že kto porušuje zákony v meste, nielen v meste Poprad, ale na Slovensku, mal by zrobiť ich nápravu. Hovoriť tu teraz, že ideme sťahovať firmu, rušiť firmu, si myslím, že je predčasné. Každopádne treba napraviť terajší stav. A ja čo vidím ako takú chybu, keď som chodil na tie stretnutia a riešenia, tak viazla tam komunikácia. Komunikácia medzi mestom, komunikácia medzi obyvateľmi a medzi firmou. Každopádne čítal som si tie podmienky petície, podporujem v každom prípade hlavne monitorovanie a aby tí obyvateľe neboli rukojemníky medzi nejakými ekonomickými záujmami a samozrejme mestom. Predsa len ten zamestnávateľ dáva prácu ľuďom. V súčasnosti tam pracuje, ak dobre viem, 400 ľudí, 400 zamestnancov, ak mám dobré informácie, ak sa mýlim, pokojne ma opravte. Keby sme to tak mali zhrnúť, ste za to, aby nastalo to rozšírenie tej prevádzky, lebo však chceli by rozšíriť, to by znamenalo ďalšie nové pracovné miesta. Tak ako som hovoril, ja nehovorím o rušení firmy, a už to nie je, že by sa niekde sťahovala, ale samozrejme, že porušovanie a rozšírenie, nie som za rozširovanie v danej lokalite. Ďakujem pekne. Páni, povedzme si ešte, aký máte čas. Pán František Bednár 3 minúty 18 sekúnd, pán Pavol Gašper 2 minúty 19 sekúnd, Ján Pahút minútu 53 a Jozef Švagerko 3 minúty 14 sekúnd. Komunálne voľby 2014. V centre Popradu sa v súčasnosti nachádzajú 3 veľké stavby nákupných centier. Jednu z nich Popradčania prezývajú Veľká diera, z ďalších 2 zatiaľ ostali len zrubaniska a zbúraniska. Poďme ale teda pekne po poriadku. Projekt Fórum počíta s vybudovaním obchodnej plochy s rozlohou 23 000 m2, kde bude približne 100 obchodov na 3 poschodiach. Predpokladaný termín otvorenia je naplánovaný na jeseň budúceho roka. Napriek pozitívnym správam z minulého roka sa obchodné centrum Horse, Popradčanom prezývané Veľká diera, stavebného ruchu nedočkalo. Po niekoľkých zmenách termínov sa malo otvárať na jar tohto roka, neskôr sa otvorenie posunulo na jeseň, ale ani tento termín nie je reálny. Výstavba obchodného centra Horse v Poprade sa začala ešte na jeseň 2006, dokonca základný kameň stavby poklepal vtedajší prezident Ivan Gašparovič. Noža veľkým zbúraniskom je momentálne aj areál bývalého pivovaru. Podľa pôvodných zámerov tam mali vyrásť výškové bytové domy, administratívne priestory
priestory, hotel a nákupné centrum. Tieto plány multifunkčného centra s dominantou v podobe retail centra sa už niekoľkokrát menili. S búraním pivovaru prišiel Poprad o kus histórie. Tým sa definitívne skončila takmer 200-ročná tradícia varenia piva v meste, keďže popradský pivovar bol od svojho založenia v 19. storočí neodmysliteľnou súčasťou mesta pod Tatrami. Aj termín dokončenia tohto projektu je doposiaľ neurčený. Páni, čo sa s tým dá robiť? Začína pán František Bednár. Prvé fórum. Na jeho mieste bol obchodný dom, keďže tam moji rodičia bývajú, videl som to. Ten obchodný dom bol plný, bolo to prenáte, bola tam banka, bol tam život. Jednoducho sa to zastavilo, roky to chátralo, teraz sa to zbúralo, vyrúbali sa tam stromy, o tom sa už nehovorí. Čo z toho bude, neviem. Bude to možno ďalšie megalomanské centrum, uvidíme. Aspoň, že sa niečo stavia. Ďalšia otázka. Horse. Je to jeden z pomníkov primátora Antona Danka. Z toho už zrejme nebude nič. Buď nejaké garáže, alebo zahliato vodou a urobiť z toho proste nejaké jazero. Neviem. To je irónia. Čo sa týka pivovaru, o tom niečo viem. Málo sa hovorí o tom, že vlastne táto firma prežila monarchiu, kapitalizmus, socializmus, ale neprežila súčasný komunistický kapitalizmus, ak to mám tak nazvať. Hej. Podával som osobne návrh na vládu, aby bola prijatá trestná zodpovednosť právnických osôb, keďže tento pivovar bol najprv vytunelovaný, potom bol predaný a teraz bol zbúraný. Keby sme využili eurofondy na to, mohlo tam byť aspoň minimálne pivovarnícke múzeum. Hej. Čiže je to doslova na hrane zákona, považujem to za zločin a barbarstvo. No a myslím, že to je asi všetko. Potrebuje Poprad toľko nákupných centier? Poprad je jednoducho prehustený. Už za socializmu v územnom pláne sa hovorilo o tom, že jednoducho nemôže byť takto prehustený. Čiže tam už nie je kde parkovať, nie je tam zeleň, nie je tam park veľký v Poprade. A v tomto sa ešte viacej proste pokračuje. Čiže to, čo je v Poprade v súčasnosti, to už je mimo hranice únosnosti. Čiže je to nešťastné riešenie. Ďakujem pekne. Poprosím pána Pavla Gašpera. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Opäť riešime tu niečo, čo už vyriešiť nemôžeme. Je to tak, myslím, že treba sa z tejto veci poučiť a treba do budúcna vo veľmi širokej miere komunikovať s ľuďmi, stabilizovať územný plán a zásadne trvať na tom, aby sa dodržal. Ale predsa len tie stavby sa nedokončili, ale respektíve je to rozbúrané. Máte nejaké riešenie, čo by sa tam mohlo udiať? Čo by sa tam mohlo, dajme tomu, postaviť, vytvoriť? No, v prvom rade o stavbe musí rozhodnúť jeho majiteľ v súlade so stavebným povolením a s územným plánom. Ak majiteľ nerozhoduje, tak potom treba rokovať s ním čo ďalej, či to predať niekomu, pokutovať ho, zobrať do vlastníctva a mať alternatívne nejaké riešenia. Tie samozrejme sú, ale v prvom rade treba vyriešiť vlastníctvo. Ďakujem pekne, pokračuje Jan Pahut. Všetky tieto stavby, o ktorých ste hovoril, sú následkom toho, že sú veľmi zle urobené zmluvy. A či už je to Horse, buďme radi aspoň, že sa stáva fórum, betonuje sa, pivovar taktiež. Ak by boli poriadne urobené zmluvy, vôbec k týmto problémom nemuselo dôjsť, alebo aspoň by bolo jednoduchšie riešenie. Čiže... Ďakujem pekne. Jozef Švagerko. Ďakujem za slovo. Zase tu riešime, ale opýtate sa na chyby minulosti. Je to pravda, že keď si tak zoberieme, podiel svojej viny má vedenie mesta na všetkých týchto projektoch. Horse, bude to veľmi, alebo je tu už ekologická záťaž, ani si neviem predstaviť, že čo to prinesie. Samozrejme, tak ako kolega povedal, že budeme to musieť riešiť. Nakoniec príde situácia, že fakt sa toto bude musieť riešiť, ale vstupovať do nejakých vlastníckych vzťahov a hovoriť tu o tom, že zrobíme toto zatiaľ, myslím, že nie je na to ani čas, ale v budúcnosti nás to čaká. Mesto Poprad je kamenným mestom, chýba zeleň, nemáme oddychový park a toto vidím ako cestu riešenia aj pri Dukelských kasárniach, pri Horse a ďalších projektoch. Ďakujem pekne. Ja sa ešte tak trošku vrátim k jednej téme, keďže sme hovorili o projekte Nový Poprad, možno aj to môže byť dôsledkom toho, že sa mestu nedarí udržať a zvyšovať počet obyvateľov. Pre porovnanie v roku 2004 žilo v meste vyše 55 000 obyvateľov, v súčasnosti je ich o takmer 4 000 menej. Otázka teda, ako udržať ľudí a hlavne ako prilákať ľudí do mesta, ďalších obyvateľov, lebo tá demografická krivka išla naozaj rapidne dolu. Nech sa páči, pán Štefan Bednár. František, pardon. Nevadí. Ako som povedal, všetko závisí od zdroja príjmov mesta. Keďže mesto sa pripravilo o zdroj príjmov, vypredajú majetku mesta a nemá inú koncepciu, v podstate len predávať majetok mesta, zvyšovať dane, je logicky, že sa to nejako prejavilo. Dostupnosť bývania jednoducho je nulová. Úver na 30 rokov, zadlžiť sa alebo odchod do zahraničia. Mládež nám volí odchod do zahraničia, nemá prácu.
Sú tu síce nejaké priemyselné parky, ktoré sa len udržujú, ale nové miesta nepribúdajú. Hej. Čiže v podstate celá činnosť pána primátora sa obmedzila len na drastický vypredaj majetku mesta. A takto tu ďalej jednoducho nejde. Ale ak aj niekto pracuje v tom zahraničí, predsa len to trvalé bydlisko má v tom Poprade, tam by mal platiť tie podielové dane. A tá demografická krivka hovorí o tom, že tí ľudia úplne odchádzajú. Ako ich prilákať? No ako som povedal, nájsť finančné zdroje, dostupnosť bývania, aby tu bola a pracovné miesta. Odkiaľ tie finančné zdroje? Mali sme tu firmy, ktoré boli ziskové, my sme sa o ne pripravili. Hej. Čiže výpredaj toho majetku. Áno, nielen to, ale my sme zlikvidovali podniky, ktoré fungovali. Hej. Mali sme tu priamo spoločnosti, ktoré mesto riadilo. Dneska tu nemáme ani mestský stavebný podnik. Máme tu most, ktorý ideme za 100 000 eur rekonštruovať, pričom tam zoberiem 4 Romov a my to zrobíme za týždeň. Tu sa to predražuje jednoducho. Hej. Čiže není tu systém, není tu koncepcia. Ďakujem pekne. Pavol Gašper. Samozrejme, ako povedal pán Bednár, ľudia budú sa niekde zdržiavať, ak tam budú mať prácu a ak tam budú mať bývanie za priateľné ceny. Ďakujem. Pán Jan Pahút. Vybudovať bývanie za priateľné ceny, ako povedali moji kolegovia, to by mala byť hlavná priorita a spolupráca so zamestnávateľmi v Poprade a rozširovanie výroby. A ponúknuť také podmienky aj v tých priemyselných parkov, aby tí zamestnávateľia mali záujem prísť. Ale nie za každú cenu. Skúste to ešte nejako rozšíriť. Aké podmienky? Napríklad, keď sa vybuduje priemyselný park, vybudovanie podmienky, aké tam budú daňové, ale nie, ja hovorím ako za každú cenu. Že za každú cenu tam niekoho pritiahnuť a vlastne mesto na to dopláca. Ďakujem. Jozef Švagerko. Ďakujem za slovo. Tým, že som trafil tú tému a som pomenoval to už v prvej otázke, tak troška sa vrátim tak, ako kolegovia spomínali, budeme sa opakovať, ale práca, kvalitné bývanie a ja vidím veľký potenciál Popradu v rozvoji cestovného ruchu. Cestovný ruch na jedno pracovné miesto generuje ďalších 5 pracovných miest. Takže toto je cesta, ktorou sa máme uberať v Poprade. A ako je na tom cestovný ruch momentálne v Poprade? Zavidíme troška Poliakom Zakopaného, že tam je toľko ľudí. Myslím si, že máme vytvorené dobré podmienky, to znamená, máme letisko, tam sú 4 národné parky, Vysoké, Nízke Tatry, Slovenský raj, Pieniny. Máme ako asi tie podmienky sú veľmi dobré, len ich treba dobre využiť a nečakať na to, že prídu ľudia sami, musíme to zatraktívniť. A v čom teda to treba využiť? Alebo pritiahnuť, teda ako teraz napríklad. Som veľmi rád, že som pozvaný na otvorenie linky do Londýna. Toto je veľká vec pre Poprad. To je veľká vec, áno. Súhlasím s vami. Myslíte si, že mesto má dostatočnú propagáciu? Myslím si, že nemá. Ja som shodou okolností aj poslanec Prešovského samosprávneho kraja a som členom komisie regionálneho rozvoja a cestovného ruchu, tak riešime tieto veci. Teraz je priorita napríklad pre plánovacie obdobie 2014 až 2020 vybudovanie cyklodopravy a zatraktívnenie. A to všetko je možno aj športom, kultúrou a inými nadstavbou v meste Poprad. Ďakujem veľmi pekne. Páni, ako hodnotíte finančné zdravie mesta a aké opatrenia by ste v tejto súvislosti sa snažili presadiť? Skúsme sa dostať aj k tejto otázke. Začína pán František Bednár. Veľmi krátko, suché štatistiky hovoria o 9. meste Popradu a v tom nie sú zarátané skryté dlhy, o ktorých nevieme nič. Tzv. PPP projekty. Teraz sa minulo 5,5 milióna eur na rekonštrukcie pred voľbami. Neviem, aké sú tam vzťahy medzi podnikateľmi a ako sa to bude splácať. Takže ťažko sa k tomu vyjadrovať, nie sú k tomu jednoducho dostupné informácie. Šetrím si čas, takže viac sa nebudem. Nemusíte si veľmi šetriť, pretože alebo dobre, v poriadku. Ďakujem. Máte 38 sekúnd. Pán Pavol Gašper. Ďakujem. Čo sa týka financií, tak náš pán primátor sa chváli tým, že je mesto vo výbornej finančnej kondícii. Ja som to pochopil tak, že máme plnú kasu, akurát už nemáme majetok a neviem, ktorý človek by sa píšil tým, že má peniaze, keď má pustý byt vypredaný a holé steny. Znamená to, že čo? Že mesto je na kolenách? Čo sa alebo má prázdnu kasu? To som nepovedal, ale uvidíme, keď toto všetko odznie a na budúci rok sa urobí, a bol by som rád, keby sa urobila hĺbková kontrola, riadna inventúra všetkého majetku, všetkého vypredaja, všetkých záväzkov a myslím, že veľa ľudí bude prekvapených z toho finančného zdravia. Máte vy už aj nejaké informácie, ako by to mohlo dopadnúť? Alebo podozrenie aspoň? Nebudem sa vyjadrovať. V poriadku, ďakujem pekne. Pán Jan Pahút. Môžem vychádzať iba z dostupných zdrojov, ktoré hovoria, že mesto je vo vynikajúcom finančnom stave
Ale keď si zoberieme rok 2008, všetky americké a svetové banky boli taktiež vo vynikajúcom finančnom zdraví podľa renomovaných ratingových agentúr. Akurát problém bol v tom, že všetky tieto banky už nemali hotové peniaze. Takže týmto ratingom, ktoré hovoria o Poprade, akože je vo veľmi dobrom finančnom zdraví, verím tak na 50%. Ďakujem. Jozef Švagerko. Ďakujem za slovo. Nadviažem na pána Gašpera a ja teraz poviem troška fakty. Mesto od roku 2003 do roku 2010 predalo majetok v hodnote 27 332 564. Čo to znamená? V roku 2003 sme mali z prenajmu nehnuteľnosti príjem v mestskej kase 1 919 670 eur. Teraz máme okolo 800 000 eur, čo znamená, že prichádzame zhruba okolo 1 000 000 eur príjem ročne do kasy mesta. Čo to znamená? Tie finančné prostriedky nemôžeme použiť na iné, na kultúrne, športové a iné účely, možno na výstavbu nových bytov, na iné veci. Takže toto je holý fakt. Ďakujem pekne. Ešte nech sa páči pán Pavol Gašper. Ak by som mohol len veľmi krátko reagovať na to, ja by som videl zase toto, čo som začal na začiatku, že je poškodený vzťah mesta a ľudí a toto je jedna z oblastí, kde sa dá pracovať, to znamená stransparentniť financie, zverejniť ľuďom a hospodáriť bezstratovo, tak ako vo vlastnej domácnosti alebo vo vlastnej firme. Ďakujem pekne. Pred nami je posledná otázka. Pán František Bednár má ešte 38 sekúnd, pán Pavol Gašper 21, Ján Pahút 20 sekúnd a pán Jozef Švagerko 26 sekúnd. Samosprávy majú možnosť na základe petície obyvateľov zakázať hracie automaty na ich území. Budete presadzovať zákaz hazardu? Môžete minúť už celý čas? Podľa príkladu z Podolinca, kde myslím, že bola úspešná táto petícia, ja by som to podporil, pretože vidím dosť často na uliciach ľudí, ktorí proste sú bezdomovcami, ktorí prehrali všetky peniaze, rodiny prišli o príjem. Takže ja si myslím, že hazard by nemal patriť do slušného mesta. Ešte máte 22 sekúnd, môžete ich minúť, nech sa páči. No už k tejto téme už viac by som nemal čo dodať, takže... Dobre, zdávate sa teda tých 20 sekúnd. No rád by som ešte niečo povedal, ale... Tak máte možnosť. Máte možnosť. Tak nám povedzte, ako... Ja by som ešte doplnil k tej základni na to, že ja som jeden z iniciátorov petície, ktorá v súčasnosti v Poprade prebieha a máme už skoro 1700 podpisov občanov Popradu. A to teraz prší, tak nechodíme, ale vidím medzi ľuďmi, že jednoznačne je tam veľký odpor proti tejto základni a bolo to veľmi nešťastné riešenie. Ďakujem pekne. Práve v tejto chvíli ste minuli aj svoje posledné sekundy. Pán Pavol Gašper? Viem si predstaviť, že by ľudia aj efektívnejšie trávili voľný čas než pri automatoch a určite si viem predstaviť, že by mesto zarábalo inými vhodnejšími spôsobmi než daňami z automatov. Radšej by som bol, aby sa toto obmedzilo. Ďakujem pekne. Pokračuje pán Ján Pahút. Keď si zoberiete v Poprade, či už sú to nové polifunkčné domy, všade sa otvárajú herne. Tie herne sú nešťastím mnohých ľudí, čiže mesto by nemalo svoj zdroj príjmov stavať na herniach a nešťastí ľudí, ale určite by to malo obmedziť alebo aj zakázať. Ešte máte 5 sekúnd. Všetko. Ďakujem pekne. 26 sekúnd má ešte pán Jozef Švagerko k tejto téme. Tak ako ekonom musím povedať, že fakt má mesto príjem z prenajmu hracích automatov. Ako bývalý riaditeľ daňového úradu v Poprade sme riešili tento problém a spravovali sme tieto veci. Myslím si, že riešime tu niečo za štát, kde by mal zákonom možno by sa malo to riešiť v Národnej rade, ale mesto má tiež na to svoje možnosti, takže tiež som proti tomu, aby sa zarábalo týmto štýlom alebo že by sa prevádzkovali takéto automaty. Ďakujem pekne, práve v tejto chvíli ste minuli svoj čas. Klub komunálnej politiky. Páni, na záver diskusie má každý z vás 20-sekundový priestor na to, aby ste mohli odpovedať na otázku, ako si predstavujete mesto o 4 roky. Odpovedáte v abecednom poradí, začína pán František Bednár. Ja neprichádzam s prázdnymi frázami, ale s konkrétnym volebným programom. Mojím cieľom je, aby Poprad bol otvorené transparentné mesto medzi prvou desiatkou. Žiaľ, Poprad je v súčasnosti mestom, kde sa ľudia boja za vyslovenie svojho názoru, kde sú žalovaní, kde na nich sú podávané trestné oznámenia a kde musia odchádzať do zahraničia. Čiže takéto mesto ja si nepredstavujem.
Ďakujem pekne. Tá istá otázka pre pána Pavla Gašpera. Po 4 rokoch mojej funkcie primátora budú ľudia v Poprade istejší, budú vedieť tí, čo sú starí, alebo postihnutí, alebo nezamestnaní, že niekto sa o nich stará. Budú ľudia spokojnejší a budú vedieť, že ich potreby sú naplňané, že oni sami sú hodnotní a cenní. Ďakujem pekne. Ako si predstavujeme z toho 4 roky pán Ján Pahút? Ako by mal vyzerať Poprad o 4 roky? No tak, ako som to hovoril v týchto predchádzajúcich vstupoch. A niekedy netreba veľa, ale aj veľké veci sa dajú robiť s dobrou myšlienkou a s trochou peňazí. Ešte máte 5 sekúnd. Ďakujem. Ďakujem pekne. No a teda 20 sekúnd aj pre pána Jozefa Švagerka. Nech sa páči. Ďakujem. Ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, že som človek, ktorý hľadá riešenia, nie konflikty. Mesto Poprad si o 4 roky predstavujem ako mesto, kde platia pravidlá, zákony. A je to najlepšia voľba pre život občana v regióne, kde sa oplatí žiť. Chcem, aby o 4 roky mesto Poprad bolo mestom, na ktoré sú jeho obyvatelia hrdí. Ďakujem za vaše odpovede, sme v závere dnešnej diskusie. Za účasť ďakujem kandidátom na post primátora mesta Poprad v abecednom poradí František Bednár. Dovidenia. Pavol Gašper. Ďakujem aj ja, dovidenia. Ján Pahút. Dovidenia a prajem príjemný večer. A Jozef Švagerko. Ďakujem za pozvanie, príjemný večer. Páni, ešte raz vám ďakujem za vašu účasť a doplním, že do štúdia bol pozvaný aj ďalší kandidát, súčasný primátor mesta Poprad Anton Danko, kandidujúci ako nezávislý. Ten sa ale pre zanepráznenosť ospravedlnil. Reláciu Klub komunálnej politiky si môžete vypočuť z Banskobystrického štúdia Rádia Regina aj zajtra. Marina Debnarová privítá v štúdiu kandidátov na post primátora mesta Žiar nad Hronom. Za pozornosť pri počúvaní dnešnej besedy vám ďakuje od techniky Peter Káoši a od mikrofónu vám príjemný večer spoločnosti Banskobystrického Rádia Regina želá Radoslav Zemančík.